Prečo ste sa rozhodli pripojiť ku tomuto protestu? Pretože myslím, že je to správna cesta, ako otvoriť oči ľuďom a nejaký zvieratá nemôžu hovoriť, tak hovoríme za nich, že nie je to správna cesta. Myslím, že nie je to správne, keď zvieratá sú zneužívané pre ľudskú zábavu. Je toto podujatie súčasťou nejakej väčšej akcie, ktorá je, dajme tomu, po celom svete alebo na Slovensku? V podstate sa pripájame ku každému jednému štátu a zároveň mestám, ktoré zdieľajú túto myšlienku. Na Slovensku momentálne prebieha kampaň Slobody zvierat, ktorá momentálne sa snaží novelizovať zákon o ochrane zvierat, kde by sa vlastne zakázalo prístupu týchto cirkusov do Slovenskej republiky. Takže sme súčasťou tohto veľkého aktivizmu.